čo mi tu? Išli sme ťa pozrieť. Už som sa doma nudila. Už si nám chýbala. A naši nemajú dovolenku. Ale nevravte. Tak počkajte, kde vám otvoriť dvere. A čo vy? Nechcete sa už doma nudiť? Chcete zažiť nové zážitky v triede? Alebo sa chcete niečo nové dozvedieť? Tak poďte do školy! Tešia sa na vás vaši spolužiaci, aj vaši obľúbení učitelia. Takže 2. septembra sa vidíme. Váš Zlatý Amos.